18-ročný trnavský kickboxer Igor Banič má na svojom konte ďalší významný úspech. Po víťazstve na svetovom pohári či titule majstra Slovenska si tentokrát doviezol striebornú medailu z majstrovstiev Európy v Turecku. Som vybojoval podľa mňa veľký úspech, ale tak stačil kročík, aby som bol zlatý, ale tak nevyšlo to, proste Ukrajinec bol lepší. Igor, ktorý zápasil v disciplíne full contact do 60 kg, najskôr prešiel cez bojovníka z Azerbajdžanu a neskôr v semifinále cez domáceho Turka. Obok zdolal jednoznačne 3-0 na body. Obidvaja mali domáce prostredia, keďže Igor zvíťazil 3-0 na body, to znamená, že aj tých rozhodcov presvedčil aj ten výkon, aj my, čo som aj ja videl z toho pohľadu, tak predvedol vysoko taktický výkon a postúpil zaslúžene. Vo finále si Igor zmeral síly s mládežníckym majstrom Európy aj sveta, Dávidom Tkačukom. Ukrajinec, ktorý má za sebou vyše 150 zápasov a je aj mládežníckym reprezentantom v boxe, ukončil talentovaného Trnavčana v prvom kole. Po rýchlej kombinácii mu povoleným spôsobom podkopol nohy a zástupca CBS Perun Jim sa ocitol na zemi. Máme to aj ten psychologický moment, vy keď padnete na zem, hoci akom športe alebo aj na ulici padnete na zem, tak máte taký pocit hanby a celkovo tak vám ide dole, psychika vám ide dole, to je dokázané, že jednoducho vám ide psychika dole a tam už je tá koncentrácia. Akože rešpekt som nemal nejak pred ním, ale tak už keď mi podkopol tú nohu, vtedy to tam tak zaláhlo, že fú, bude to extrém, ale tak mákal som na to celé leto, tak som sa chcel ukázať, ale tak na budúci rok sa ukážem. Igora Baniča najbližšie čakajú majstrovstvá Slovenska v boxe. Druhé miesto z majstrovstiev Európy v olympijskej disciplíne full contact, ale jasne naznačujú, že slovenský kickbox v ňom má veľkú nádej. Chcel by som poďakovať svojim trénerom, ktorí vkladali vo mne nádej a makali som ho celé leto, dávali do mňa svoj čas a chcem ešte poďakovať svojim rodičom, čo ma podporujú od začiatku až po koniec. A za to im extrémne ďakujem a cením si to.